Socha žraloka trčiaceho z domu Billa Heineho sa stala ikonou predmestia pri Oxforde. Bill si ju pred 30 rokmi nechal pripevniť bez stavebného povolenia ako symbol boja proti mestskej byrokracii. To sa stalo trňom v oku radnice, ktorá chcela žraloka strhnúť. Vďaka podpore miestnych socha zostala na svojom mieste. Bill však pred 3 rokmi zomrel a dom teraz zapísali ako kultúrnu pamiatku, čo jeho syn považuje za pomstu, keďže polievočku si opäť prihriali miestni úradníci a byrokrati. Ja nerozumiem, ja, prečo... Ja som to videla, to je úžasné. No, prečo práve žraloka si dal na tú fasádu, keď sú plné depozitáre búst nevyužitého Vladimíra Iliča Lenina, však to si mohli dávať, ale my sme teda vnútrozemská krajina, takže my by sme si žraloka nedávali ani sochu robili. Na čo nehovoriac o tom, že pred mnohými rokmi, a pamätníci si to iste pamätajú, žralok zožral 2 učiteľky z Filakova v Chorvátsku a vtedy niekoľko, to je pravda, niekoľko rokov učiteľky odmietali chodiť k moru v tých časoch. To ako ich Boh nenávidel, ale, že ja som... Ale je pravda, ale že si pamätá. Je pravda, že u nás skoro v každom mestečku sú sochy nejakých papalášov, alebo teda historické sochy. A keď sa mení režim, tak my tie sochy nikdy nezhadzujeme, ale pod tými sochami zmeníme ten názov. Poviem jedno mestečko, ale nepomenujem ho. Mali sochu Márie Terezie, vyškrapkali Máriu Tereziu a napísali Valentína Tereškovú. A vieš, že sa podobali? Niečo na to môže byť, no. Ja mám pocit, že ten chlapec to nepochopil, lebo podľa mňa by si z toho nemal práve, že nič robiť, lebo všetci dobre vieme, že všetci umelci a ľudia, čo sa venovali, teda sa stali uznávaní vždy až po svojej smrti. Áno. Takže on vlastne, lebo svet ešte nebol pripravený na to ich umenie počas ich života. A ja napríklad som mal tiež pred 2 rokmi príležitosť stať sa slávnym, keď som prekonal infarkt. Ale stále som ešte tu, takže dovtedy, s kým odídem, ešte mi musí zostať byť tým lokálnym sex symbolom. Mišo, skôr než odídeš. Áno, ale aby potom po tvojou sochou to nevyškrapkali a nenapísali Klement Gottwald. To je taká neúplná správa, že socha žraloka trčiaceho z domu. Ja, mňa by zaujímalo, čo z neho trčí, aká časť. Ktorý časť údu z neho trčí? To žraloka. Lebo keď by Lenin bol takto zapichnutý, tiež by ma zaujímalo, čo z neho trčí. To, čo je vo vnútri, ma nezaujíma. No. Od pol pása hore tá papula, že takto pre deti len, áno. Mne sa páči to Anglicko, že to tak majú, že vedia na takejto blbosti národná kultúra. To keby sme my vedeli skôr toto, také PKO ešte mohlo stať. Tam stačilo nejakého psa, niečo tam nalepiť na tú budovu. Alebo vidíš? Niečo by trčalo a bolo by to dobre. Ale no. Zaujímavé je, že takto ale niekedy vedia vzniknúť aj stavby, čo nikdy nemali stať. U nás na dedine, počujete, postavili robotníci, že 30-metrový komín. A prišiel tam starostovi, počujete, toto čo je chlapi, toto tu nemalo stať. A oni takí už, jak boli, jak to stať, čo nemalo stať? No tento komín to. A ten verúci pozera, kúha chlapi, my sme otočili nakres, to mala byť studňa. Čiže, a už je z toho kultúrna pamiatka. Ale ja trošku nadviažem na to, čo si tak letmo spomenul, že tuto trčí žralok a idú to zbúrať. V Bratislave zo žiadnej budovy netrčal žiadny žralok a koľko toho zbúral. No, bohužiaľ, oni nepotrebujú žralokov, tam vymizol nielen PKO. U nás teraz všetko, sa búra Istropolis a z toho trčí akurát tak dobrý kšeft. Takže... No tak tam... Ja sa teším, že to zbúrajú. Ja sa bojím. Tak ty máš tých 100 firiem, takže... Ja sa to bojím. Však to naše firmy bojím. Kňažko a syn. Drž sa, syn. Ja teda nie som s vami vo vašej firme, ale tiež sa teším. Pridaj sa.
musíš vložiť. Musíš vložiť. A koľko dáš? Čak sa dohodneme potom. Ja nie, len pozor, aby potom Mišo nevložil, lebo ja ho poznám. Ale kávu by nám mohla variť, nie? Ježiši Kriste. Ale takže, čože by som nenavarila ja zase. Rada aj materské mlieko daj.